Ahojky, moje meno je Janka a dnes vám poviem o prípade rodiny Kolemanových. Ešte predtým sa musím ospravedlniť za oneskorené vydanie príbehu, pretože teraz ako si nič nestíham, no chcela by som dnes ešte vydať druhý prípad, na to stihnem. A teraz čokoládu do ruky na pevné nervy a ide sa na vec. Potom, čo dôstojník Barlov a policajt vstúpili do domu Krisa a Sherry Kolemanových, Našli všetké steny postriekané krvavo-červeným sprejom. Na poschodí objavili mŕtve tela matky aj dvoch synov. Niekto ich zabil. V čase, keď ešte spali. Nejaký blázon vošiel do domu a zaškrtil ich. Predvolaný bol manžel zosnutej šery Christopher a v čase, keď čakal na výsluch, celý zdrvený vzlíkal s lakťami opretými na kolenách a v rukách si držal hlavu. Susedom bolo ľúto, čo sa mu stalo, ako z ničoho nič prišiel o celú rodinu a tak mu nosili jedlo a v podstate sa o ňoho starali. Každý v ulici premýšľal, kto za tým všetkým stojí a či nejde o sériového vraha. Ich lokalite sa nikdy nič podobné neodohralo. Všetci sa medzi sebou poznali a tento prípad bol naozaj zvláštny a policia na niečo také nebola vôbec pripravená. Christopher Coleman sa narodil do kresťanskej rodiny v roku 1977 pastorom Ronovi a Kony Kolemanovým. Spolu so svojím bratom boli vychovaní v kresťanskej cirkvi svojich rodičov a naučil sa konzervatívnym hodnotám a učeniam Biblie. V škole bol šikovný a veľmi dobre sa mu darilo, Tí, ktorí poznali mladého Krísa, ho opísali ako mierne temperamentného a citlivého chlapca. Jeho otec povedal, že keď doma zabíjali králika, Chris bol veľmi rozrušený. Keď bol Chris na strednej škole, prišiel do jeho školy náborár z námornickej pechoty Spojených štátoch amerických. Chris bol ohromený a inšpirovaný a tak sa prihlásil do námorníctva. Hneď po strednej škole vstúpil do armády a darilo sa mu veľmi dobre. Rýchlo napredoval a nakoniec sa stal cvičiteľom psov. Podľa jeho otca, ak by sa nestretol so svojou manželkou, v námornickej pechote by ostal celú svoju kariéru. Kým bol Chris ešte v námorníctve, stretol ďalšiu členku armády menom Sherry Weiss. Sherry Weiss sa narodila v roku 1977 a vyrastala v Cook County, Illinois. Sherry bola členkou vzdušných síl v Spojených štátoch amerických. Chris a Sherry sa do seba zalúbili a trávili spolu všetok svoj voľný čas. V auguste roku 1997 prišiel Chris navštíviť svojich rodičov do Čestru v štáte Illinois a zo sebou priviedol Sherry. Keď Kony, matka Krisa, otvorila dvere, predstavil Sherry svojim rodičom, no pravdu povediac na nich vôbec nezapôsobila. Matka pri otázke investigatívnej novinárke povedala, že to bolo veľké prekvapenie. Musím sa priznať, že som bola v šoku. Ron Coleman, otec Krisa, sa o nej vyjadril, citujem. Bolo to svedské neveriace dievča, v krátkých šortkách s tetovaním na nohe. Nebola to osoba podľa našich predstav. Ani by nás nenapadlo, že nám Chris domov donesie takú, aká je ona. Fú, toto milujem. Osudili ju ešte predtým, ako ju spoznali. To naozaj nemusím. Podľa neho by každá iná žena bola pre Krisa lepšia ako Sherry. Hneď na druhý deň sa pár na prekvapenie chrysových rodičov zosobášil. Utekli spolu a v tajnosti sa vzali. Podľa Chrisových rodičov to Chris okamžite oľutoval, aj keď si nemyslím, že tú chvíľu tomu tak bolo. Jeho otec sa vyjadril. Preboha, on bol vychovaný v kostole. Musel kvôli tomu činiť pokanie. Áno, áno, kvôli tomu, že sa zalúbil do ženy, ktorá sa rodičom nepáčila. Čuk, čuk na hlavičku, niekomu asi poriadne šibalo. Toľka faloš. O čo sú ľudia, ktorí chodia do cirkvy alebo kostola viac ako tí, čo nechodia? Veľa zlého je práve kvôli viere. Odsudzujú ešte viac a mnohokrát sa správajú horšie ako neveriaci. Ja nemôžem sa vyjadrať tejto téme, lebo by sme tu boli do zajtra. Takže už vieme, že Sherry rodičom, hlavne ocovi, veľmi nevoniala. Kolemanovci sa čoskoro dozvedeli, že kriza Sherry čakajú svoje prvé dieťa. Práve to bol ich dôvod na rýchlu a tajomnú svadbu. 30. apríla v roku 1988 sa im narodil syn Geret Dominik Evgen Koleman a v roku 2000 privítali ďalšieho syna Gavina Christophera Kolomana. Pár sa usadil v Kolumbii v štáte Illinois, malom mestečku priamo nad riekou Mississippi, Missouri. Chrisovi rodičia sa vyjadrili, že Chris chlapcov miloval. Gret bol veľmi tichej a spokojnej povahy, za to Gavin stále niečo robil. Obaja chlapci milovali šport a hrali za futbalový tým Columbia Blue Jers. Sherry bola pani domu, matka na plný úvezok a Chris pracoval pre Joyce Mayer Ministries za riekou St. Louis, Missouri. To je teda Joyce Mayer, Pauline Jose Mayer je americká charizmatická kresťanská autorka, hovorkyňa a prezidentka Joyce Mayer Ministries, no mne osobne príde hrozne nesympatická. Chris sa poznala od mala a hovorila o ňom, aký bol dobrý chlapec a keďže bol šikovný a z námornictva, mal dobré referencie, zamestnala ho u seba ako osobného bodyguarda. Chris a Sherry ani zďaleka nemali dokonalé manželstvo, ako si ľudia mysleli. V skutočnosti sa neustále hádali snad na všetkom. Jeden by povedal, že sa nenašlo nič, na čom by sa tí dvaja zhodli. Joyce Mayer, televizná evangelistka, často cestovala na rôzne kresťanské stretnutia a keďže Chris bol jej osobným bodyguardom, často ju sprevádzal na týchto cestách a viac cestoval, ako bol doma. Pre chlapcov to bolo veľmi náročné. Chlapci mali na chladničke odpočítavací kalendár v očakávaní, kedy sa ich otec vráti domov. Aspoň, že vedeli, že nejakého otca majú, keď stále bol preč. Ja osobne za seba môžem povedať, že by som nedokázala žiť vzťah len pri vedomí, že som vydatá a aj tak sama. A deti potrebujú ako matku, tak aj, aj otca. Druhým problémom ich domácnosti boli peniaze. Chris síce zarábal dobrý plat viac ako 100 000 dolárov ročne, ale šery peniaze rýchlo míňala. Rada nakupovala, chodila na misijné výlety a prispievala na charitu. Chris sa niekedy rozčuľoval nad jej míňacími návykmi a občas sa kvôli tomu aj poriadne chytili. No Sherry si tu jeho neprítomnosť asi takto kompenzovala. Tretím problémom v manželstve bol, ako by som to nazvala, no nevedeli si dostatočne prejaviť city, jeden ku druhému. Chris bol taký, ako sa hovorí, chladný čumák. Ľudia, ktorí pár poznali, povedali, že ho len zriedka videli objímať alebo boskávať Sherry alebo ich synov. Smutné. V skutočnosti priatelia Sherry povedali, že sa im zverila, že Chris jej nikdy neprejavoval lásku, dokonca ani počas sexu. Hmm, tak to je naozaj veľmi smutné. Dokonca obaja mali aj iné predstavy o rodine. Chrysová konzervatívna rodina Sherry nikdy celkom neprijala. Aj keď Sherry bola dobrá matka, ničo urobila, nebolo dosť dobré. Aj napriek všetkému milovala zábavu, aspoň pri nej sa odreagovala a jej deti boli celý jej život. Chris bol skôr prísnym disciplinovaným otcom, od svojich detí očakával dokonalosť vo všetkých veciach, od správania až po športové výkony. Asi zabudol, že nie je v námornictve. Myslím, že chudiat asi veľa pekných chvíľiek s Chrisom asi neužili. Napriek nepokojom manželstve, bola Sherry odhodlaná veci s Chrisom riešiť. Aj keď jej známi rodina a priatelia radili, aby sa s Chrisom rozviedla, povedala im, že ho príliš miluje na to, aby niečoho takého bola schopná. Podľa všetkého tento vzťah, nevzťah, bol už od začiatku odsúdený na zánik. V novembri roku 2008 sa veci v manželstve výrazne zhoršili. Par sa totižto v kľude nevedel už ani porozprávať. Chris dokonca svojmu priateľovi povedal, že sa plánuje zo rozviesť, ale počka s tým až po detských prázdninách. Medzi tým Sherry povedala priateľke, že má podozrenie, že Chris má pomer. Totižto pred nejakým časom Sherry chrysa sa zoznámila so svojou najlepšou kamarátkou a teraz mala podozrenie, že práve oni dvaja medzi sebou majú milenecký vzťah. Napriek tomu všetkému bola Sherry odhodlaná, aby sa manželstvo zachovalo. Chris, aj keď sa na jednej strane chcel rozviesť, aby si vzal za manželku druhú ženu, nechcel ohroziť jeho pozíciu v Joyce Mayer Ministries. Manželia mali aj tak iné starosti. Chrisovi sa začali vyhrážať smrťou od Joyce Mayer Ministries. Televangelistka zarobila obrovské množstvo peňazí prostredníctvom svojich rečníckých aktivít, služieb a niektorí verili, že tieto prostriedky zneužíva. Nebolo nezvyčajné, že prišli nejaké škaredé e-maily a listy, ale teraz sa zdalo, že tieto listy smerujú priamo Chrisovi Kolemanovi. Vyhrážky, ktoré denodene dostávali, obviňovali Joyce Mayer z klamstiev a ak s tým neprestane, spánku vyvraždi Chrisovú rodinu alebo spravy pre Chrisa, kde písalo Všetky vás zabijem. E-maily a listy prišli na kresov pracovný e-mail a priamo do domu kolemanovcov. Sherry bola vydesená a preto sa Chris rozhodol všetko dať do rúk miestnym orgánom činným v trestnom konaní, ktorí dohľadali na dom, kým bol Chris na služobných cestách. Jeho sused, dôstojník z Columbia Police Department Justin Barlow, mal pre každý prípad kameru namierenú na Chrisov dom. 4. mája roku 2009 bolo na kamerový záznam natočené posledné video, na ktorom sa Chris a jeho synovia Jared a Gavin po obede hrajú hru s loptou Chyť ma, kto dokážeš. Približne o 12 hodín boli chlapci a ich matka už po smrti. Posledný list prišiel v apríli roku 2009 a bolo tam uvedené. To je moje posledné varovanie. Vaša najhoršia nočná mora sa čoskoro stane. Sherry bola vydesená a tak zavolala svojej kamarátke, ktorej povedala, že sa jej manželstvo blíži ku rozvodu a ak sa jej alebo deťom niečo stane, Kristom bude mať prsty. Ráno 5. maja v roku 2009 Chris Coleman opustil svoj dom o 5. hodine a 43. minúte a odviezol sa cez rieku do Street Louis, aby dokončil svoje ranné cvičenie. Pár minút po odchode z domu zavolal Sherry, aby sa uistil, že je už hore. V to ráno ešte niekoľkokrát zavolal a napísal jej aj SMS správy, no nedostal na ne žiadnu odpoveď. Keď bol na ceste domov, zavolal svojmu susedovi, dôstojníkovi z Columbia, Illinois a požiadal ho, aby skontroloval Sherry a chlapcov. Potom zavolal na policiu a povedal im, že je na moste GB asi pár minút od domova a že sa niekoľkokrát snažil dovolať svojej manželke Sherry, ale nik neodpovedal ani na jeho SMS správy. Presne o 6.43 hodine a 43 minúte sa pred Chrysov dom dostavil sused Barlow. Hneď z počiatku sa mu niečo nezdalo a tak zavolal zálohu a krátko potom vošli do domu. Obaja zaznamenali silnú vôňu farby v spreji. Neboli si istí, či sa niekto dome nachádza a tak boli opatrní s vyťahnutými zbraňami. Na stenách boli nastriekané nasledujúce výroky. Potrestaní, vždy sa pozerám, zaplatili ste a tak ďalej. O 6. hodine a 56. minúte prišiel Chris domov. Dôstojník Barlow, ktorý vedel, že to pravdepodobne neskončí dobre, ho požiadal, aby zostal vonku, kým výjdu hore. Dôstojník si všimol, že Chrisovi trvalo 13 minút, kým prišiel domov, aj keď tvrdil, že príde opäť. Policajti vyšli na poschodie a našli už len tela zosnulých Gereta, Gavina a Šeri Kolemanových. Šeri mala monokel a na krku tri čiary. To nasvedčovalo tomu, že sa útočníkovi snažila brániť. Dvostojník Barlow sa vyjadril, že človek, ktorý to urobil, musel byť monštrum, keď dokázal posprejovať celý dom a následne ich zaškrtiť spánku. Jeden z chlapcov bol na sebe a posteli postriekaný tým istým sprejom, ktorý páchateľ použil na dom. Policajný dôstojník informoval Krisa Kolemana, že jeho rodina je mŕtva. Ten spadol na zem a začal plakať. Nikdy sa neopýtal, ako zomreli, čo sa im stalo, ani sa nepokúšal ísť do domu. Jeho otec a Joyce Mayer prišli krátko na to, aby Chrisa uklidnili. Chris sedel v sanitke a kapitán sa ho snažil uklidniť, ale po chvíli si na Chrisových rukách všimol čerstvé škrabance. Kapitán sa ho spýtal, čo to má znamenať a Chris povedal, že to má od toho, ako udieral rukami do sanitky. Akože to myslí vážne? Takéto škrabance? Miesto, kde sa stal zločin, sa nachádzalo v tichej komunite. Neboli tam hlásené ani žiadne roztržky, proste nič. Nikomu to nedávalo zmysel. Ľudia sa začali báť neznámeho páchateľa. Teraz sa trošku vrátim späť k e-mailom a listom, ktoré rodina dostávala. Potom, čo sa vyšetrovala trojita vražda, jeden z forezných expertov na počítače zistil, že e listy boli vygenerované z krysovho pracovného notebooku, čo znamenalo, že boli písané niekým z jeho domu. Polícia sa i hneď začala zaoberať Chrisom. Chris bol predvolaný na policajné oddelenie v Kolumbii na pohovor. Vysvetlil, že deň predtým strávil hraním sa so svojimi deťmi a potom sledovaním televízie. Ona Sherry uložili chlapcov do postele a potom vraj Sherry zaspala v jeho náruči. Povedal im, ako skoro vstal, aby si zacvičil a počas tréningu sa niekoľkokrát pokúsil zavolať Sherry, aby sa uistil, že je hore. Povedal, že keď neodpovedala, veľmi sa znepokojil a požiadal svojho suseda, aby išiel skontrolovať rodinu vo svetle nedávnych vyhrážok, ktoré dostávali. Problém bol ale v tom, že Sherry a jej synovia už boli mŕtvi v čase, keď Chris z domu odchádzal, čiže zločinca nemohol stať po tom, čo odišiel. Špeciálny policajný patológ ktorý robil autopsiu obetí, prišiel na to, že vraždy sa museli odohrať niekedy pred 3. hodinou ráno, čiže predtým, ako Kris odišiel do posilovne. Zvláštne na tom všetkom je, že kamera dôstojníka Barlova za celý čas, čo chodevali Chrisovi výhražné listy, ani raz nezaznamenala akúkoľvek cudziu osobu sa obšmietať pri schránke alebo v okolí jeho domu. Navyše listy boli bez odosielateľa, bez akejkoľvek poštovej známky, čiže niekto tam tie listy musel zhadzovať a keďže kamera nikoho nezaznamenala, nasvedčovala to jedinému a to tomu, že listy museli pochádzať z domova. Jedna vec, ktorú úrady považovali za zaujímavú, je, že Chris nikdy nespomenul svoj vlastný bezpečnostný systém, ktorý mal zachytiť votrelca na páske. Úrady ho museli vyzvať, ale ani jedno, ani susedné bezpečnostné pásky neukázali nikoho, kto prichádza alebo odchádza z domu okrem Krisa Kolemana. Pýtali sa Krisa na manželské problémy, no tvrdil, že žiadne nemali. Sice im povedal, že má blízku priateľku Tari Lindzovu, ale popieral, že s ňou má sexuálny vzťah alebo aféru. Potom jeho počítači našli ikonu s nápisom Deň, kedy Tara zmenila môj život. Tara Litz bola najlepšou priateľkou Sherry zo strednej školy. Práve ona predstavila Taru svojmu manželovi Krisovi v novembri rok predtým, ako sa vražda odohrala. Taru Lincovú na Floride už vypočúvali. Tá vysvetlila, že ona a Kris majú skutočne pomer. Povedala, že si spolu vymenili aj snumné prstene a to zďaleka nebolo všetko. U oboch sa našli pikantné fotografie a videá, na ktorých je Tara náha na iných kríz, alebo si na videu vyznávajú lásku a dokonca na jednom kríz masturbuje. Proste bolo toho viac než dosť na to, aby Chris policiu presvedčil, že bol so svojou manželkou šťastný Tí dvaja sa plánovali v januári roku 2010 zjať. Rodinka Kolemana pred smrťou Sherry a chlapcov mala naplánovanú dovolenku do Disney Worldu, no Chris sa nezmienil, že rodinný výlet zrušil a namiesto toho rezervoval pre Taru a seba plábu na Panenské ostrovy. Podľa Tary sa Chris v deň vraž chystal oboznami Sherry s rozvodovými papierami, a tak sa Tara začala registrovať na rôzne svadobné stránky, hľadala domov St. Louis pre ich novú rodinu a diskutovali spolu o menách pre deti. Ako vyšetrovanie pokračovalo, susedia a priatelia boli zdesení, keď sa dozvedeli, že Chris z ich predzahrádky demontoval pamätník pre svoju manželku a deti. Tak to už áno, čistá psychiatria. Do polovice maja vysťahoval aj krabice s ich vecami, hračky, proste úplne všetko. A slovo vysťahoval nie je tak, že naozaj vysťahoval, ale všetko vyhodil do koša a potom s nad tým odprašil ruky. Akože, dobre, konečne som sa toho zbavil. Krysovo správanie a klamstva a jeho aféra, starou, ho vykreslili v zlom svetle. No znamenalo to, že je vrah? Aj keď sa pod šterinými nechtami našlo chrysové DNA, nebola to definitívna zhoda. Kusy farby zo stien, prenosných počítačov a iných predmetov boli tiež odoslané na forenzné preskúmanie. Taktiež aj chrysov vlastný laptop. Nakoľko použil svoj vlastný laptop na vytvorenie a odoslanie výhražných e-mailov. Tie si uvedomili, že listy majú niekoľko preklepov spoločných so známymi spismi od Krisa Kolemana. Bitvy ukázali, že Sherry, Gerard a Galvin boli všetci zabiti uškrtením. Sudný lekár určil čas smrti okolo tretej hodiny nad ránom, keď bol Kris Koleman ešte v dome. Podľa vyšetrovateľa Sherryne telo vykazovalo známky rigor mortis, čo bolo rozhodujúce pri učení času smrti. No kríž v čase vypovedania stále dokola tvrdil, že keď odchádzal z domu do posilovne, všetko bolo v poriadku. Nakoniec sa preskúmali nápisy na stenách a farba spreji. Rukopis správ pozostával zo známych spisov od Krysa Kolemana podľa forenzného špecialistu na rukopis. Farba spray bola určená pre konkrétnu značku a farba bola červená cukrové jablko. Po preskúmaní chrysových bankových výpisov našli náko v malom železiarstve v St. Louis niekoľko mesiacov pred vraždami. Obchod viedol veľmi dobre záznamy a šokoval úrady potvrdením, že Chris kúpil plechovku krvavo-červeným sprejom. V máji roku 2009 bol Chris Coleman zatknutý a obvinený z troch vražd prvého stupňa. Bol považovaný za monštrum. Čo skoro potom Sherryna rodina podala proti Chrisovi neopravnenú žalobu za smrť. To by mu zabránilo likvidovať akýkoľvek majetok vrátane predaja rodinného domu. Chris Coleman čakal na súdny proces, keď sa prihlásila priateľka Sherry. Z Sherry jeden priateľ tvrdil, že Chris povedal Sherry, že sa chce rozviesť, ale Sherry mu papiere odmietla podpísať. Povedala mi, že je unavená z toho, že ho držala pred božím osudom pre jeho život, povedala Megan. Thunberg, priateľka Sherry. Christopher Coleman šiel pred súd koncom apríla v roku 2011. Hlavnou svetkyňou na súdnom konaní bola Tara Luins, chrysová milenka a Sherina najlepšia priateľka zo strednej školy. Tara podala svedectvo o ich zásnubách, budúcich svadobných plánoch a svedectvo o provokatívnych fotkách, ktoré poslala Krysovi a podobných fotkách, ktoré poslal on jej. Doktor Raj Naduri, patolog, svedčil, že nevedel presne určiť čas smrti Sherry aj synov, ale na základe teploty pečenie sa domnieval, že to bolo okolo 3. hodine až 5. hodine ráno. Doktor Michael Baden, svetoznámy patolog, ako vypovedal, že analýza stanovila čas smrti na približne 3. hodinu ráno. Dokonca aj Joyce Mayer bola predvolaná, aby vypovedala, pričom uviedla, že Chris by pravdepodobne prišiel o prácu, keby sa o afére dozvedela alebo keby sa rozhodol so svojou manželkou rozviesť. Teória obžaloby bola jasná. Christopher Coleman mal pomer s temperamentnou Tarou Lincovou. Ľutoval svoje rýchle manželstvo zo šery a chcel si vybudovať nový život starou. Výhražné správy si začal posielať krátko potom, ako sa začal jeho románik starou. Povedal Tare, že dal Sherry rozvodové papiere práve v deň, keď boli Sherry a chlapci zavraždení. Sprej si kúpil vopred a vraždy plánoval mesiace. Vo veľmi skorých raných hodinách 5. mája v roku 2009 zaškrtil manželku a oboch svojich synov, keď spali. Potom nastriekal spravy na steny, zincenoval okno tak, aby vyzeralo, že sa do ich domu niekto vlúpal a šel cvičiť. Len niekoľko minút po odchode z domu začal Sherry volať, aby ju zobudil, čo podľa úradov skutočnosti malo slúžiť na nastavenie jeho alibi. Zamerne si vzal viac času na jazdu do domov, aby sa uistil, že policia objaviteľa skôr ako príde. Keď bol predvolaný na výsluch, detektív si všimol škrábance po jeho rukách a opýtal sa ho, že kde prišiel na tie zranenia. Bývalý mariňák a syn pastora bol uznaný vinným vo všetkých troch bodoch obžaloby z vraždy prvého stupňa dva roky po zločinoch máj roku 2011. Chris bol prepustený. Chris bol ušetrený trestu smrti a odsúdený na tri doživotné tresty bez možnosti podmienečného prepustenia. Sudca sa uvedol zrušenie trestu smrti Illinois v roku 2011 ako kľúčový faktor vo svojom rozhodnutí, keďže mal byť zrušený 1. júla toho istého roku. Ron a Kony Kolemanovi nikdy neboli presvedčení o vine svojho syna, v podstate ho bránili na každom kroku. Keď bol Ron konfrontovaný so skutočnosťou, že ich syn mal pomer, povedal, ona Sherry celý čas hovorila Chrisovi, že je nálazový a nie je dostatočne láskavý. Nikdy ho nepochválila. Preto ho tak priťahovala Tara. Premedia tiež údajne povedal, že Chris mal pomer, pretože Sherry si neplnila svoje manželské povinnosti. Od roku 2020 boli všetky odvolania Krisa Kolemana zamietnuté. Chris Koleman pravdepodobne nikdy nebude slobodný, ale to neprivede späť čery Gereta Gavina. Pri jednom z najhorších zločinov, aké kedy boli v južnom Illinois spáchané, bola jedna nevinná žena a jej dvaja synovia okradnutí o celú budúcnosť osobou, ktorej najviac dôverovali. Rodičia Krisa nikdy neverili, že vrahom je ich syn a dodnes stoja za tým, že je nevinný. Pri vypočúvaní matka povedala, nemyslím si, že mali v manželstve problém. Nikdy to nespomenuli. Niekedy sa stačí len pozrieť a človek ich hneď zisti, že niečo nie je v poriadku. Jaj, tak som sa rozkecala, že by už hadam aj stačilo. No čo, ako na vás zapôsobil tento skutočný príbeh? Prosím, ak sa vám páčil, obdarte ma odberom a lajkom. Ak kliknete na zvonček pod prípadom, budete dostávať upozornenia na každý príbeh, ktorý vydám. A ešte niečo, bolo by to naozaj super, ak by ste môj príbeh zdieľali. Teraz veľmi pekne ďakujem, že ste to so mnou vydržali až do konca a prajem vám krásny podvečer. Vaša zlobilka 86.